No ty kokot, tak hen tá pičovina okolo Blizzardu. Čo to nebolo reálne ani? Nie. Ono nie len, že sa to prevalilo teraz, ty kokos, proste. Oni boli už 2 roky v tajnom vyšetrovaní. Nice. Tých oných právnikov a týchto oných kokotín proste zo strany štátu samotného. Okay. Dobre. OK. Tak to poteší. OK. To poteší teda. Presne preto to nemôžeš hrávať vovko. No, podporuješ rapistov. Uh-huh. No tak už je. Akože dneska oné pred raidom, ty kokos, čo sme mali o 8, tak už tam boli šelijaké nápady. Len jeden. Kde si jeden? Oh shit, moc hlboko som ti to tam dal. Prepneme. Posuneme. A prepneme. OK, a môžeme ísť na to. No alebo... Gabe chce asi začať pomaly. Aj zabuďte ma, keď tam dojdeme. Kam do piči povedeme? No okej, to kade? Teraz? Nie, ešte ne. Ešte teraz povedem. Uiii! Presne vykalkulované. Tuto by malo byť auto. Bye. Príliš dobrý, kurva. Čo ti jeme? Kalkulácie on point. Presne. Ani som sa nemusel otočiť inde. Presne, jak som bol namierený. Ako cez Discord? Presne. Čo ti jebe? Poď ty Fedora. A ešte mu dostala hlave. Nice! Z klobúka. Nice. Oh shit. Ten ma berila už. No však tá nám nosí šťastie práve, že? Ešte z dropu rúžovú helmu a bude kompletka. Keď nosíš takúto rúžovú mikinku, tak po tebe nikto nestrieľa. No však jak inak? Hop. To už tak bolo. Car hneď tuto. Easy. Suck on my car.
Víš. Druhý kár. No, kúkaj, o. Dual wield. Máš aj MK12, keď chcete. Ešte akože keby tak náhodou. Čo len chceš? Slobodná zemne. Slobodná zemne by mohla mať aj batok. Pokiaľ. Ježišmária, robí to syn. Koko. A nie, ten mutant, kebyže chcete. Ale už mám UMPčku skoro vyskladanú, tak rekuže jebať. Rekuže. Uže vole. Ale skôr som ešte videl, čo je prekvapivé v tejto mape. More a nepovi, koko jeden. Koko jebany. Môže sa verko tiež. Taká štvorka by sa hodila, kurva. Kamarádi na teba seru, ani ti neoznačia. Na spodu, v strede asi. Károv, asi 6 som tu videl. To nie. Česká. No, trojková, trojková vesta je na modrej značke. Tak tam sa zastavím. To sú samé first daily, ak by niekto chcel. Aspoň 3. Taký res. A kde je? Počkaj, som tam ešte nebol. Ja. Ďalšia trojková je tu. Nie, tak, aha. Nie, res, nechcem. Nechce, nechaj ho do prdele. Nenúď ho. I tých imigrantov utláčajú. Kde je to nejaké 45 koráboj do pajče? Dvojkovú ono si to nevidel zvon, Richard. Hej. R-kový, ale...
Koľko iba tak tu nebol. Nemám kam boosty brať. Aj náboje máme 70 vlastne, ale tak to je druhoradé. Dobre, ale musíme ísť. A kompenzátor SMG, a už som práve našiel, tak nič, dobre. Easy. Ja mám 45 kvrámoj nikde. Hit on me. Dobre. Na to sa napijeme. Kuj. Oh shit, ale počkaj, niekto iný, ale nešoferujte. No zde. Zatiaľ žijeme, to je dobré znamenie. Je prekvapivé, keďže nie ja šoférujem. Takže sa nikto neozýval. Som... Nebolo kvôli čomu. Som rozprával. Haló? Dôležité veci. Čo ti bude? Ako to sú nejaké 45-ky? Tak nad tým rozmýšľam, aj tak nemám náboje na uzinu, takže ide het. To bola extended, nie? Nebol to extended? Hej, tu je. To sú ďalšie náboje. To. Čiže to bude ďalšie 5-kové ešte aj.
Opäť len si pozbieram zeme. To. A dvojkový skup by to teda chcelo. No tak dvojkový skup, on tým pádom zháňame tri kusy. Oh shit, aha. Shit. Neviem, dobre. Sa nezmestí, fucking hell. Počkaj, to vyhodíme teda. Okay. What the motherfucker? Ty koko za hneď to pokazil, chápeš? Hej, hej. Koko, mine šetok benzíno, vycúcal doslova. Kurva, potom mi to dá do rúk. Piči. Kde sme? Pri ceste. Ale tu je na 155-ke odparokované na kokot. Tak im hovieme. Jak oni nám. Tam tuším jedna cesta. Grand Theft Auto style. Je otvorené. Bacha, môžu byť blízo. Motorka tu je nechaná. Čo tam je nechaná? Motorka na kraji. No, nevidím tu nikoho zakempeného. Sa posunúť. Bok. Hej, ide ďalej po ceste. Nejako som spomínal, či by sa mi hodila dvojka. Mhm. Nice, ale bude asi ďaleko od nás. Nem tak ďaleko, to je v piči. To je až na kraj zóny, ty vole. A títo padajú bližšie, tento je. Hej, tento zlaňov hneď pred nás. A na jenéčku úplne duším strieľali. Tuto je pred nami, pri stromoch, 25. Dvaja, bežia od nás. Traja. Vidíte ich? Na mojej strane? Nie, tuto. Ale... by som strieľal, len sú traja, a keď ich nevidíte, tak by som prezradil akurát. No, už odbehli preč. Do zóny smerom. Tak, tak teraz bežíme, aj oni bežali.
Tak to je na blízko. O, štyria sú, bacha. No, hej. A nevedia, tak sa mi zdá o nás. Zatiaľ, ne. Ale domy nie sú zóne. Tak jebať, ne? Jebať, no hej, hej, tam sa nechcem, one. Ešte si tam sadnú niekde a nenájdeš ich. Tak ti tak ale pôjdu do zóny, takže... Stolami. A, dvojka, ľuľ. Dobre, nech sa vie. Nebače nižšie. Vieš, keď to aj v tých malých môže byť. Dobre, tu by nás nemal nikto vidieť. Sú pred nami. Domy no. Alebo tie skaly, alebo tam hore niekde. No tam musíme ísť. Tak, teoreticky nemusí ísť, ale sa tu dá trochu odbehnúť. Žiadny iný kaver tu není. Ice, tuto je. Pozoraj, Milan, ja hore sú. Aj, viem. Teraz asi z tých domov do piče. Neviem ťa ono resnúť, lebo hen správa po mne strieľa, tak keď sa vystrčím, tak... Aby som pozrel, tak ma zase... Pokud nevidím. Dole hneď. Nice. Oh, ty kokot, no chcel som sa ísť, ale tak vesta je v piči. Oh! Beží nad tebou, Emil. Hej, no. Hneď. Čiže ja musím utekať do zóny. Prístroj. Chytal? Dobre. Malknutý. Ja sa healujem. Ťahni, ťahni,
skončili za kamenom, či? Oh, ďalší sú na 230. Ďalší, hej. Dole je ten, čo z ďalky strieľal. Len bacha jeden pri tých domoch, Ryži. Pri tej bude, žltej, pri bude, za ňou vie. Pri mne? Áno. Tuto bližšie. Čakám na tohto, ale zatiaľ sa neukazuje. A ten už môže byť doma, ne? Prosím. Ten, čo sme postrieľali. A ešte furt tu asi je ten kokot s tou jemkou. Kúňa, že granáty, more. Baka. Hejčko. Rovno na hejčko. Po to ty si zobral, what the fuck? Ťahni! Bude tlačiť do ona. Tu bol kokotko vyjebaný. Zakopiená piča ponom. Dúfam, že... No mi hovoria tiež. Na strieľanie počujem, nikoho nevidím, ty kokot. Tato modrou pičovinou sú a ďalší sú na jenku. Lol. Na 30-ky smoky. Som teoreticky schovaný. Jo, bol tam niekde jeden. Aha. Som random strieľal. What the fuck? Do kvíkov. Hej, ja ho nevidím, sorry. What the f***? What? What? Dobre, tak teraz som zabila, dobrá pičovina.
piče. Čo ti jebe? Nemal. No však henty vedľa mňa boli zakempení, čo som dvoch nokol. Nemal ale som chvíli, ty kokos. Mal som aj toho druhého, ale tak bohužiaľ, jeden neuznal. Mhm, viem. Tak ale takú zónu jebnutú dá do piči, tam akurát pre ten učupený, jak plné kokoti. Páteš, 5 kg, ani nezdvihol hen toho, čo som onokol, ty kokos. Lebo proste sa neste zdvihnúť ani klaknúť si, ty kokos. Kokot, takýto núbovia ma dajú, čo ti jebe, ty kokot. A ja som že vraj po ňom aj nestrel, okej. Kokoti zakempení do piči a im tam nestrelali nič, kokot, len v tých kríkoch tam sedeli. Jebanci. Ako vypadá v pohode, no. Vypadá veľ v pohode. Teraz to rýbu vo med, jeden aj druhý. Ne. What, fuck. Aspoň nám ostane loot. No aj koko. Koko 3. Koko nut. On the koko. Koko 3. Oh. Motivarka. Ricardo. No, hej, však. No to nie je motorka, to je škvrna. Mne. Pome. Čo? To ďalej je tiež mne, auto, tak zoberiem to. Mne vykreslilo aj toto auto, napríklad až tedy, keď si do neho ty sadol. Takže ja neviem, čo sa mi stalo s PUBG, ale inak kedy som kurva ďalej videl. Kokot, ja one, pozerám, že ja také podlhovasté, že ja motorka čierna, taký podlhovastý chús na zemi. A to bola len škorna, ty kokot, one, na zemi, či tieve. Olejová pičovina na ceste, to, ne? Piče. Nie na ceste, ako na tráve, vedľa cesty. Ne? Tak keby bolo odstavená motorka. Tu je motorka, no.
Tak sme dorazili. Bezpečne. Čiže sa ti to zdalo také bezpečné? Dobre, dobre, dobre. Chlapec vie, ak bezpečne zdalo. Sa poistil, aby mi ho neujebali. Arej! No, piče. Došli sme, došli. Nice, nice. Daj ho Adamovi, nech ti dá skin. Oh. Tvorka je tu. Richard, tam jak ja. Ma zaujímavé. No, keď nájde mesterko nejaké, tak ti môžem dať ono aj sebe, ako čo mám. Zatiaľ ten skurven dvojko helmu nemám. Oho, tu to našiel. Nechcem všetko. Ja domerom. Keď on nechce, tak ja domerom. Presne tak. To, čo ostatní nechcú, si môžu zoberať. Tu je osmička ešte. Ďalšie sa len tu. Kde bola šestka, osmička? Zabudoval pred tebou. Nešak všetká mi stačí tiež. Až štvorka mi stačila, kebyže nie je nič iné, takže... Asi tak. Ja som skromný chlapec, dobrý človek. Od srdca. Čo ti budem hovoriť? Ďalej, kade boli aj tu, je pri mne teraz rovný, že tuto. Vidíš, aký je rovný. Taký rovný, že by ho dneska aj zakázali. No všetko ste už pozerali, kurva, však to nič nebo. Nejaký kompenzátor AR nemáte pre mňa? Ne. No som našiel extrémne kvidro hneď. Nie, že by som sa chválil, ale chválim sa. Ne, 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 ne,
Dobre, tak hovorím. Ale nechválim sa. No. No, ale to došiel benzín, takže ja nemôžem zobrať. Vesta a helma. Najlepšie rúžové. Na eserko. Ardomara. Tak nemáme tak nič dopredu na... Oh, wow, wow! To vy? Ste strieľali po mne? Ja. Neviem práve, že... 180, tak nejak tuším. Tlmič. V druhom alebo v treťom. V strede, čo sú dva v niektorým z nich. A vzdialenejšia strana. Vytiaľ to. Kompenzátor aro. Ale... Pickpad ste nevideli? Pickpady veď vnútri sú, tuším, nie sú tam. Niekde z tých budov a na tej strane som videl. Ne. Kompenzátor AR máš? No, what? Pod striečkou. Ja pod striečkou som nepozeral. Či... Ne. Dobre som počul tú kočistiku. Myslím, že mi už jebe toto, keď sa nestrieľa. Hej, zastavili tam. Do skladu išli pravdepodobne. Pravde. Nie, zapnul tam vzadu. Prebiehajú. Bacha, sú medzi tými krabicami. Tými hej. Koľko dám je to stejú? To nie. OK. Jeden noknutý. Oj, ja Richard je tam do piče. Lol. Čakale to do kvartiu asi. Dobre, a jak sú na tom? Koľka ti žijú? Za plotom bol vzadu, ak som dobre videl. Je to noknutý len. Možná ček. OK. Koko, to si ho klokom dal, čo ti jebe. Čo ti jebe. Majoru. Ja som to ešte nenašiel práve, že?
Oh shit, no tak to ani náhodou. No však toto. Granáty nemali? Jeden. Piči som si vyhodil. Ten to mali. Dva granáty. Ten mal na kraj. Pripäť nemal niektorý z nich. Hen tam nebol v tých budovách na druhej strane, jak som hovoril. A však medzi časom došli títo, vieš, tak... Á, jasné, je to. Čak, jak inak to fakt men? Jako vždy. Čo myslíš? Toto bude oný? Ťahací? Alebo dropový ide rovno na nás? Kde? Hore, nad nami akurát. Ha. Sa pustili. Tuším, hej. Hej, hej, pustili sa. Nevidím nikoho zaveseného. Pustili sa už. Na 160, keď dopadávajú niekde. Ale to bude asi kurva ďaleko. Ja vidím akurát bordel na mojej obrazovke do piči. Hej, tam sú, aha. Hej. Kokod, jak rýchlo padá, čo ti jeme? Oh, to ďaleko dopadol, ty kokos. Čím si strieľal? Ide za mnou. Na motorke som niekto ide. Zo 160-ky schádzal z oného. Z kopčuka. Smerom k nám. Idú k nám. Stoja tam. Bol. Koko, to je jak tak daleko, holy shit. Mm-hmm. Ja že dám do hlavy a spadlo to tam niekde. A ďalšie nejaké letadlo letí blízko, ale z 330 smerom. Hej, hej, hej. Knocknutý wow, jeden. Wow. Máru, že ho hajzel. Dobre, a ty to čo?
Tento hore sú. No troch som videl aj ja. Schytal ružový. Nole, ružový dole. Schytal ten druhý, čo tam bežal k nemu. Tí, čo sa znova odpojili. Jeden uteká dosť doné, doľava úplne. Preč? Druhý asi healuje. Ty kokot, ten čo vyhodil. What the fuck? Im tam vyjebalo oné dropy, čo ti jebe? Hej, hej, samozrejme, do piči. Samozrejme, že im to jebne, ty kokot. Toto je nemožné. A však dobre, však teraz sa pojebú, ty vole, ešte nech sa pojebú. Jebanci. No, len takýmto štýlom by sme sa možno aj mali presunúť bližšie k zóne, to bylo zlovo. Motorka tam ide zrovna. Tam, jak boli títo predtým. Máme tu dve auta inak, páni, nejdeme radšej na auto. Jen tých nevidíme stále. Myslím, že ich dokončili práve, nie? Ja aj som obustovaný. Aha, dobre sme dostali zónu, nice. Tak necháme zatiaľ tu auto, keď máme ano, zónu. Áno, áno, áno. Ja, vy si kde v piči? Aha, vy ste až tam. Ja som stále tuto v Rivodovách. Potom Richard moc, jasné, moc sa neukazuj, lebo hej, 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 aj v jedných, aj v druhých sa mi zdá. Tuto niekde. Čiaľ bola strela. A je, on je tuto nad tam. Hej, 70, hej, hej. Nikto odtiaľ po ňom nestrieľal, vieš. Koľko hentisk ešte tam? What the fuck? Tu sú iné týmy, respektíve tí, čo vyjebali tých prvých. Tak tí sa teraz s tretím týmom jebú. Ale stále pod kopcom, nevidím ich. Teraz sa to nerozbilo, to tak. V
Vieš označiť, lebo ja nie som teraz tak... Dokončiť. Na kraj toho stromu by mal byť. Tu to prasklo C4. Už ich nevidíte odtiaľ? Ne, akurát ak som to... No. No, bacha, tuto budeme mať ona. Ak to není ten jeden, čo bol, versus tým, tak máme tým nad sebou v tých domoch. Jebe nám auto. Hneď tuto na kopci, na kraj tohto blízkeho. Kurde, si nejak sa priblíži. Hehehe. What? Jak to že to neschytal? To je pri nás, kokot, veď. Hej. What the fuck? Bacha, granát. Tento je blízko. Dal si ho? Chytal. Oh my god, granát, pozor, za tebou je granát. Kokot zrovna ma odzadu odjebe, týpek, čo ti jebe? To je všetko. To je všetko, jeden tým, ty kokot, akože, čo to nás jebe? Sa čudné, kokoče, nevidia ich do piče. Hej. Ide. Hneď na loho. Kebyže vy... A nie, napravo. Napravo stále. Vybiehal na lavo. No toto je ja, ty kokot, čo tiebe? Teaming. A nikto sa nestriela zrazu. Pekný kľud. Ja som si práve že nepozrel. Však hovoril som, že kokot, jak to, že ich one nedávajú. Tak boli one na otvorenom.
Kde, ak sú premiešaní, či tiebe. Dobre, idem na fajčiarku, hneď som tu. Koko, hneď vedľa nich ešte tá 18-ka pozerá ty koko na toho týpka. A nič. No, okej, ešte som dal ten týming, koko ti pojebaný. Čo ti jebe? No, toto sa mi čisto nezdalo, veru. Kde? Aj? No. OK. Dávaj, koko. Dávaj. Ako je pištolka? No, konečne aspoň nie, ona je zelená pičovina. Barakuda Vektor. Že rare to je. Aj pána to dobre, no.
Oh shit. Kurva, mu sú vybavení. Dobrú chuť. Hej, no. Môžeme využiť potom. No, to na konečne klasicky. No jo. To sú ďalšie dve SLR-ka. Hneď vedľa 4 pusty. Štvorku chcete? Jo. Ja som odbehol, len tak som sa opýtal, že určite nebudete chceť. Vracam. Začiaľ áno, začiaľ som nevidel. No. No ako ja som našiel len osmičku, nie že by som sa chcel chváliť, ale... A... Dobre, nebudem potrebovať zónu. Okej. Okay.
Okay. Zober pre istotu, zatiaľ nemám ani aera, ani sara. Teraz hovoríš. Mojou rečou. De facto už aj ide. Umbral. No, tak kar som našiel. Kompenzátor SR chcete? Ne. Tedy nehľadám. Extended som zohnal. NGPC sa chválil. Tlmič potom v markete na R-kovi. Opierku som zohnal. Dobrá otázka. A, tu už ste asi boli. Ešte externý dar zháňam a potom nájsť rúk veci. Ja. Okay. Čo chceš? No však daj jemu, keď to nej. Však on má? Má. A tá trojka batov bola aj defiči. Dobre, a ten secret case sa kde používa? A už si ho našiel? No. Jebe, ukáž, ak to vypadá na zemi. Hej, ten extended. Okay. Ja je zahasil. Hap. Pozerá, na mape nejakého samotného. Najbližšie tam. Tam chceme ísť. Dobre, no. No však toto. Toto? OK. Hore to piči, ten sa tam jebe, čo nemá kľúč. Chápiš? Jak to pobral, more?
Boosty tam možno. Akože mám ešte emergency, keby sme chceli ísť emergency. Tak ako kľudne, tak je to ďaleko, takže... What the fuck, nedočiahne panvica. No konečne. What the fucking hell is this? Fucking hell. Vypni sa. Tak to tu žehá mňa. A ty sa si rozjebal kolesa, ty kokot, lebo však treba. Chápiš. Ty kokot, terminál, okej. Okay. No jo. Dobrá, kde to skúsime sem niekde? Hej, tiež som tam. Kedy koko to ide vyššie a vyššie, a nie rovno. Aby ťa nemohli kliapať, ne? Dobre, henten sa už odpojil, riči mi, kam ideme. More koko. Nie. Zatiaľ nie. Vyzerá byť zavreté, aspoň teda dvere. No ja som ešte dosť zlý, keď to pozerám. Jak moc tomu veríš, že clear? Oh. Vito. Ale tento je otvorený. Ty
Kempingy. Kempinsky. Povedať. Ale je otvorený. A na 140-ke pristáva. Padajú, no. Hej. Ojoj, veľa, ale veľa ich do mesta. Tento padá nad nás niekde. A tu týpek akože otvoril jeden barák, ty kokos, a išiel het. To nechce, aby si to si myslel. Áno, to sa mi kurva nechce veriť tomu. What? A že by tu nechal trojkovú vestu? What the fuck? Teraz som si dal tabulátor, koko, da ukázal mi tam, že 100 killed. Zabil som 100 ľudí, chlapci. Aha. No však aj my musíme ísť. A ku mne ide. Bacha, na stovke tuto niekde máme padnutého týpka. Ešte nám bude padnutý. Áno. Jop, viem. No dobre, ideme na druhú stranu teda tým pádom, ne? Pri terminále niekde. Na 160, keď týpek pri strome. A či je to pravda teda? Okej, neviem, báva chlapec. Nechcem vystreliť. Uteká ďalej. Mohol by dostaviť tu strom, no. Ja ho nevidím. A tu je už na 155, keď ty kokos. Je už tam, som vyšiel zájsť. Ďalš. A jo. No, pri tých budovách sú týpek vonku. Pozerajú na nich hentí z domov. Je tam je celý tým. Ako by vedel. Oh, ale ide to. Oh, shit. Oh, shit. No jo. A ja to asi aj poriešim, neviem na to. A ďalšia zvona je hneď pri nás, chlapci. Oh, no tak mesti budú asi zakempení, ale vieš. Ty výjdu tak o 2 minúty. Je. To bolo po nás? Nie, po hentých. Ale kári. Vyšiel okolo, no. Ty máš kulomet. Ty už mám dával rozjebať. Thank you.
Kam šiel, ale viem, čo ide. Ty kokos. Čeličky za prdelou. Oh my god. Po tebe. A, toto bolo už po mne. Ale z ktorej strany, ty kokos? Daj naľavo. Naľavo, napravo. Dostal ďalšiu. Nemôže mať veľa ten kokot. Paka. Skovaný Emil. Áno. Jedno som im dal dole, snáď to, snáď ich to zastaví na chvíľu. No ty kokot, neviem. Oh, kokot, poď sem za oný, lebo tam mi vidia zrovna hlavu. Richard, ja ty sa oživoľký. A potom sa posun túto hneď ku mne. Lebo tam ťa uvidia, ale... Snáď budú resovať teraz kokota. Schovaj sa, alebo poď sem, sem. No, no, sadni si tak. What the fuck? Oh! Tu je, pod nami rovno. What the fuck, kokot mňa? O, Richie, ale toto asi nedáme. No nič. Ale ten koko dá webkáre preč. Ale on tam má žlapky, koko z tej cesty. Za to ho nevidia. Piče. Koko tieto zóny. Lebo ťa zóna dala. Ako to má AWP-ko a grozu. What the fuck. Ty kokot. No je hentý oné. Mali o mnoho lepšiu pozíciu, však kaver mali a zóna, kým by tam došla, tak to je pol dňa, to už by sme boli dávno mŕtvi od zóny. No však práve. Výborné to bolo, kurva. Prečo tam furt vidím tego?
Nechcem mapu. No vieš, že to ide. Ja nechcem inú mapu. Ale že to kokotná Tego, ty vole. Leskni sa o zem, prosím ťa. Ale tak, aby na teba aj stolička padla. Skúšame Monte. Alebo chcete ísť Alcantaru vrchom? No tuto už ani nebude však. Vyskoč, vyskoč, vyskoč. Nejdeme na modru. Do kobry ste ísť, Richie. Aha, okej. Okay. Na to som to pýtal, vieš, len že dáš mu na výber a on ti povie, no však môžeme, vieš, ale nepovie, že čo z toho. To bolo hovorené. Ja, ty si mu dal dve a on povedal, že môžeme. Ja som povedal, že poďme Monte, alebo že čisteme ísť hore severom Alcantaru. A reči, že však môžeme, však v pohode, že keby nikto neišiel, tak lakone, kobru, vieš. Hej, okej. Tak môžeme. Tam to spadol jeden. Ty tam budeš mať nejaký odnos. Zatiaľ nevidím, síce na križovatke niečo je, ak to nie vrak, tak to bude rýchle auto. Ale vieš sa na tom pozrieť do luftu, ne? Nepadá sem niekto na onom, na padáku. Nechcem to ono. No. Karma. Keď si Richieho podala karma, s tebou by čo spravila? Musím ťa. Takým dobrým človekom nič. Najlepší človek on the world. Ten na svetovi.
Tak poďme mi opiť takouto ponukou. Presne tak. Môžem potrebiť. Ty jebe. Ty neviem jak ty, ale ja som zatiaľ nenašiel ani dvojkovú. Čo dvojkovú? Žiadnu helmu, what the fuck? Ja tiež. What the fuck? A to nehovorím o upgradech, ty jo, však som ty koko totálne na... Nič nemám. No ináč, toto do piče, toto vyberal. What the fuck? Hej, helma ešte na žiadnu. Jednotková helma. No. Tož krutá realita. O, kokot. Neviem nájsť žiadnu kokodon a túto vedľa seba dve dvojkové helmy. Čo ti jebe? Hneď vedľa seba. Vieš ako, neskoro to došlo. Gorku chcete? Jop. Nejaký kár alebo niečo také, no? SLR-ko som kámo našiel a brokovnice. Takže... Kár nič. Hej, a zrazu koľko začnem nachádzať samej onej dvojkové helmy. V desiatich domoch nič, ty kokot. A zrazu všade. No, dobra. Tak, keby ste chceli, tak tuto hore je trojková vesta a trojkový bagel. Trojkový bagel mám. No, však toto. Aha. Extended AR chcete? Nie. Prekvapený. Dokonca som našiel dva. A keďže nechcete, tak ich rovno aj vyhazujem. Kde klasná motorka je bytie. No, miničko na ďalku. Mič na hry chcete? Ne. O ty kokot. Kár našťastie. Uf.
Ešte stále chceš tú štvorku, že? Áno. Okay. Že vy zabudnete hovoriť, keď nájete, tak sa prejsť. Nie, nie, povedal by som, ale stále nemám ani hovno. No počkaj tu ešte, no ne, to má. Kompenzátora ar teda tiež nechcete, že? Ne. No môžem ti dať česku za to, ak chceš. OK, tak zober. Ako teraz povíš. Veď som to videl na začiatku niekde, ale tam to bolo. Také prekvapujúce. No dobre, ale ja... ale ja som, chlapci, asi tak na tom, že mám jeden medkit. Ale okrem toho nič. Tu je first day, príjme teraz. A tu máš ešte ok. Kára, to nie je ďalšia. Asi nie, fuck me. Oh, fuck me. Asi ma len tak na kraj hodia, choď pre neho. Ježky, ja tu mám auto, takže... No. Ja to, respektive na začiatku mesta. Nejak sme došli. Ale keby sa dá, tak ešte toto by sme mohli pozrieť, lebo nemám stále dvojku helmu. No tam, jak okolo skladu, jak ste išli hneď pri ceste, tak tam boli dve. Jak som označil vlastne. Dobre, mám. Ani to dlho netrvalo. What the fuck? Až je nevý nájsť. Nie, 249. Ten gulatý, ten starý gulatý, alebo... To je ďalší first date. A ten by tu mal byť, trojková Vesta. Opierku nájem, tu si nevidel Richie, on tam niekde hore. Tu je tiež opierka. Aj s first aidom. Kde si? Vieš mi ho zobrať? Akože ujebať. hej, viem. Jebaný oný stroj. Koko, nejde to a potom ťa vyjebe oné 5 metrov do lúbtu. What the fuck, čo vážime, oné nič. Ste skúbli. A ako
akurát sa ťahajú z pičoviny. Ešte zbehneme sem dole, čo myslíš? Aj ten first date chceš? Ne, first date už ne. Odporné. Pred nami auto. Aha. To je kokotko. Jedeme ďalej, ne? Vyhodíš mi tú opier? Nic si nezastavili, no? Či nie? Vyhodíš mi tú opierku? No a poďme do piče. Zase ideme strieľať. Bez kodeku, bez ničoho, v strede cesty, ešte aj zo zónou. Prdeli. Vy idete po nich? Nie. Už menem to neisté, pravda. Mám pocit, že keby ideme tady tu doľava, tak tam by boli. Mal si dobrý pocit. Neviem, držím, ale... Asi nie. Vidíš ich pri tých skladoch? A vidím, bežia do kopca. Na 80-ky odo mňa. Tak som označil. Ďalšie dvaja sú na ľavom. Tu. Ja strieľam. Mňa objavil nepočí. Čičí, že vraj. Drop. Čičo to je rúžový, ty kokos na 260.
Kurva, moc nízko. Kokot jednému aj druhému, jak zaklepalo dva. No však, hej, hej. What? Po mne strieľajú aj z mesta, ty kokot. Choď do piče. No jo. Chytal, jasne. Let him die. Nie sú v zóne, že? Bežali doprava. Dobre. Jo, sú tam, tuto, 130. Lol, nice. What? What the fuck? Kámo, ty čo What máš? What the fuck? Raketové ruky? Však toho on hodil granát. Smerom k nám. Nie. Nie, on. Ty nepriateľe, hej. Tam, čo sú 400 metrov ďaleko. Kúsil, vieš. Jo. Kukod je kde? Asi ty poviem, že za tou zelenou budou bude, lebo odtiaľ išiel ten granát nejak. Ja tam mám kaktus pre minerom. Ja už si dávaj smok. To po tebe? Hej, hej, hej. Ale ty sú ty kokot, neviem, ide do piču. Tu je, pri smoku. Asi tam majú kamarátov. Nice. Už ťa chceli ujebať. Hej, hej, však práve preto som strieľal. Dobre, nám sem došlo na 230-ku auto, ďalší schádzali do mesta z tej pičoviny, z tej pieskárne, alebo čo to je? Cementárne. Kokos. Je Richie je hore, aha, ja že to piči, kde ty? Teraz ide Georg na pole. Fokko. What the fuck? Piči tam. Ne, vytlačí ho zóna. Budem musieť. Ne, sa ide healovať. Však v pohode, ale vytlačí ho zóna a potom bude na otvorenom. What? Jak to je? What? Kokot, keď sa dvíhal, že ho trafím. OK. Keču. Ale netrafil som, že vraj.
Mám len 150 peťkových. Peťkové, a neboli to náhodou nejaké? Bo... A 170 plus minus. Tak. Mňa niekto vidí. Ten je pri tabulách niekde, ak je ona tabula. What? O, ďalší správa. Hore, hore, hore na one. Nad nami. Jep, jep, jep. Kde sú presne, lebo som ich nevidel. Tu. Aha, okej. Okay. Dobre, keď máte čas, boosty. No, dával som už. Jak si na tom budeme sa musieť posúvať? No, však som sa presunul. Ja, oni tam majú auto. Koko dne, ten... A neviem, motor. Ale bacha, bacha, za tým oným niekto je. Oh, shit. No jo. Nie. Tej... Jak sú toto slamy? Tam niekto bol, je. Nie, nie, nie. To bolo zblízka strieľané. Vektorom mal to stále. To od tých domov, jak keby bolo. Ale nevidím. To som ja. Máte cover? Nejaký. No bo ja som na otvornom poli, akorát tu je onej nižšie, tak ma nevidia. A k vám treba ísť. Jop, jop. Ty, ak si teraz, tak tam je KV pre všetkých. Áno. Ja ti prebehnem. Aj traktor je oné tu. Bežím, stavno neodjemu. Jop. Ale tu to neviem, kde do piču. Kokot, au, au, au. Pes nás ľudí, dobre. To by sa mohlo začať. Motherfuckers.
What the fuck? V tom dome, žltom, malom, nahneď v zóne, v podstate čo je týdol. Vnútri som ho videl cez okno. Oh shit. Pri tebe, Milci, kde? Áno, hneď za plotom. Pri mne, hneď pri mne. Ja vy ste piči. Ja ešte sa mnou do piče. Potrebuje. Ja. Nechádzajte. Dobre, what the fuck? Sorry kámo, ale ja som nevedel, jak to vypadá za týmto priebaným plotom. Ty kokos, som si myslel, že to je len L-ko a ono to bolo U-čko. Ja, že ma odtiaľ to vybehnú, ty kokos, za to som si myšiel. No hlavne, že sme hrali. Ale to mi na tom nepasuje. Na čom? Na tých damage-och. Mne ide všetko v poriadku. Presne, jak má byť. Ja tam problém nevidím. Ja nedostávam medailu chicken dinner, keď som bol mŕtvý. To je pekné teda. What? No jo. What the fuck? Takže to je trošku to je trošku pičovina, keď si zoberieš, že keď tam máš to, že survival, ona je nejaký čas a podobne, tak to ešte dokonca sa môžeš aj pozerať na tvojho teammate, ešte aj to ti ráta. Ale že nezaráta oni. No ja práve, že myslím, že takto oné. Tak som to niekde čítal, že je to fakt. Možno vedia o tom, že to je bug, ale nevedia to upraviť. Tak to spravili ako featureku. Jaký pointy, no. No, také niečo.
Kao, kde je Kao? Ja? Pážme. Podľa všetkého asi sami. Hej, hej, hej. A tí, čo sú napravo, tak tí by mali byť ďaleko. Ježiš, toto je jebaná pičovina. This is real life. Áno, áno. Dobrodružstvo Richarda a zázračná krabica. Hej, hej. Joj, ešte som videl len krivý. Akože ja mám, ale že používam. Ne. Nie. QB. Čo to je QB, Zvedko? QB budete chcieť. Áno, áno. Dobre. No. Môže byť, aj dobre. Druhé meno. Adam Skromný Šperka. Jasne tak. Ty všetko pozrel, keď si tuto u mňa. Fuck. Teraz do ja? No. No. Koko, ten druhý Richard, čo ti jebe? Ani koko tam nie. Ja som pozrel 4 budovy. A on celé mesto.
A ty si bol aj tu, kde som ja momentálne? Nie, v tej malej nie. No, tak poď som do piči, tam však tu máš nejak chickpad. Nie, malej som nebol, malej. The fuck is this? Ja sa pýtaš. Aha, čík pada. Nice. Dobre, takže môžem vyhodiť? Môžeš. Tlmič na SMGčko a devinu nechcete? Nie. OK. Ak mi dáš na SR-ko, tak ti dám za, na AR-ko. A tak lepšie ako nič. Ó, oh, počkaj. Trojku som teraz vyhodil. Jak tak jaž, že nemáš skoup, ja som teraz našiel konečne štvorku. Jaj, aha. Okay. Yeah. Big draw? Ne, ne. Hej, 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 dávaj. Červenú gečovinu. Koľko ja nemám ono, je dvojkovú vestu. What the fuck? Hmm. Aj tu je. Tu je, nechcem vestu. Je dobre, čo? Je, ty koko, normálne. Padla mi klávesnica z toho. Ďakujem, až do Windowsu. Až do Windowsu. Snažím sa, no. No však, dobre. Ale víš, stačí občas. Nie, že to preženeš, ty koko. Dobré vtipky, nepočujete každý deň. No tak to ozaj. To ne, to ne. Koko, ty to... máš tiež oné? DBS-ko. The fuck? Je to piči, ty máš tie DBS-ko? No, ja 3 asi. What the fuck? Červený koko dopredu potrebujem na onu, na tú S12-ku. No je červený. Tvorka tu je. Červený kokot. Není ver. B, no. True, true. Dále boosty. No a celkovo heal, akože dosť bieda. No, mám 2 a 2. Dva first day, dva boosty, ako je strašná bieda, či tiebe. Som dlho nezažil. No nič, ideme boostovať do šlauna, šťava na beku. A utekať budeme ešte kilometr, ty to postavu. Ty koko, ty kde chceš jebe ti? Ha, štvorka. 20 sekúnd, oh my god. No však, stihne dobehnúť akorát do originála, že do zóny a potom ešte pred ňou utekať. Fuck it. Kúkaj, 2 sekundy navyše máš možno. No. Mare, a čo som? Speedy Gonzales, ty kokos. Neboj sa, z tejto strany to ide najrychlejšie. No. Že tento efekt tých mokrých skál alebo kýkoľko to je taká pičovina. Nakedy kokot to vykresľuje do piče tam na kilometr, ty kokot týpka s trávou či nevykreslí, ale pičovinu, jak sa obleskujú skaly, potrebujeme vidieť, choďte mi do piče.
Nie. Nie. Aj vedľa kempu. Jasne. OK. Keby to nie je také tmavé všetko do piče. Už si to zvíš, no? No potom by som na ďalších mapách knižoval. Však ale si vieš prenastaviť oné brightness len na jednu mapu. Hej. Ale, keď, ale keď to funguje rovnako jak to nastavenie oné fire módu na zbrane, tak akože díky moc. To je také, že budem mať ledú obrazovku do piči a aj tak mi to moc nepomôže. No, vyťahá oči len. Ako mohol by aj cici, no ak ja by som sa ešťačoval. Jop, beram. Prozdejde nič. Tuto ani hovno. No však tu je jeden. Len nemám miesto, lebo mám vyjebaný medkit. Ok, tak idem ho zobrať. Aj boosty tam nechaj nejaké. Ale za to môžem túto no, pred plot, či plot pred most, tam spike trap. A sú piči. A kde akože všetci traja sú došli sem. Čak, aby sme boli pokope, nie? Áno, áno, áno. Nech dostaneme Presne. Ale držíme pokope, to je hlavne. Či pred nami. No, trojková vesta, trojkový on, trojková helma, ktorú hneď dostanete rozjebanú, tyžukos. Na vás všetci budú vidieť. Dobre, náboje, keď tak len. No, hej, ja vyhoď.
vyhodiť. No však hej, však bola kde ich vyhoď blízko. Že si to náhodou niekto všimol tiež a ty to nechceš a on nás potom vyhľadí do chrbta. OK, už to ide. Dobre, no, tak boosty. A to boosty, more. To má boosty. Posledné dva. Ty bohatý. Fucking rich people. Moj chuj. Určite nebude obsadená táto dedina. Nie. Asi tam je. Jop. Hej. Kukot, jako prepadol. Kukotov. O, kukot boosty. Nemal žiadne. Ale nie, hodím ti jeden. Cez ulicu je, tak sa mi zdá. Koko, čo ti jebe? Tuto nechá po zemi také dôležité veci. Ne, ja mám. Ako tak. Ja tiež ako tak. Na moste to vypadalo čisté, ale ten kok. Kokot ešte cez ulu, ubrta. Kokot cez ulu. Ne. Hej. Áno? No? Áno, dal či k tomu oné priklincoval k stene a hneď bol mŕtvý. Kokot, to je nádherná zóna, čo ti jebe. Nádherná. Určite nikto nebude ešte v meste, však tak je v pohode. Videl si niečo? Nádherná zóna, nádherná. Na, beží! Bežal. Ďalší beží, hore. O, napravo. Ešte jeden bežal teda na tej 200. Wow, pri nás, hneď na blízko. Za stromom je. A jebe, dobre. Jebe, do rýchle. Čo, hovorím, že napravo, za stromom, hneď. Je v zóne. Emil, help. V zóne. On není. On je niekde vonku stále. No však ale je on, je noknutý. Hej. Už je sa... noknutý? Ty si ho hneď zabil? Áno. Okej, ja som myslel, že žije. On čakal, keď ty on nás dojebe. 17 sekúnd, tak rýchlo ho resmi. No však 5, 4.
jeden granát do smoku a boli sme v piči. Ide zóna, tak musíme. No mi hovor. Mi hovor. A panvica. Nice. No, zatiaľ nie veru. Tuto som vyhodil svoju poškodenú dvojku. Nekempíte. O, granát, granát. Ja. Bacha, nie je ričí, nad tebou som hádzal. No a teraz ona, čo ti jebe, koko. Do vody, polovica vo vode, ty koko. Ten barák. Lol. Čo by sme si ho ty koši. Je ty. Ani chudák ani nestiel vystreliť, veď to pičkne. Oh, kokot, už to ide, oh my god. Podo mnou. My sme pod tebou, what the fuck, dude. Aha. Vybiehajú tam, oproti. Obaja majú málo. Veľmi málo. Počkaj, ja tam hádzem granát. No, poď. What? Ona ho polepuje. Čak, práve toto som pozrel. What the fuck? Na celú obrazovku mi vyjebalo oné. Chicken dinner? No. Však. Hej? Ne, vtedy ne. Vtedy som ide dostal, lebo som to pol. Ale hej, keď to vtedy žiješ, takže... Myslím, že budem skúšať DBS-ko častejšie. Ako, oni celkovo broky sú není pičovina, ty kokos. Nie, však dávno sa broky neupravovali. Jediné, čo sa upravovalo, tak tuším DBS-ko, to ono, že keď tam dáš tú červenú pičovinu, tak nemusíš ona ADS-kovať. No, DBS-ko nie, však to... Ostalo, tuším, to isto. Neviem, možno tak plné. No? Okay. Jo. Okej. Okay. Chudá, že v tej novej fakti, že to oni pridali. To byť. Ej, tie damagey, koko. Efektívne. Však ale čo chceš, ty? Čo? Však týchto posledných, čo sme zabili dvoch do piči, však tí mali tak polovicu HP z tej zóny. Hej, ale mi dalo, že reconnect too much. Much is still in progress. No, to som tiež nepochopil, akože mne však henten utekal priamo úplne mimo mostu, napravo niekde, ako on. Tak nechápem. A potom ten druhý tiež k mostu išiel a do zóny. Nie aby išiel za plot, ty koksa na druhú stranu, ale išiel do zóny. No, tak to aj ja. Idem sa vyčúrať.
No som tu, oh my god, túto dobrú mapu, fuck me. Jesus. No dobro. No, sa skúsme. Kurva. A potom nepohrdajte brokmi. No však, asi to, budem častejšie skúšať. To odporúčam, hlavne na tejto pičovine na začiatku, ty kokos. Lebo to, tak na začiatku vždycky, no ako však. Tu keď náhodou týpek nenájde vestu alebo helmu, ty kokot, tak ho zvesíš do piči tam na kilometr do piči aj s brokmi. U, ty kokot, koľko ich sa ide, ide mi ďalej, ne? Idú, no však tam, ja ako ďalej ide, ako, okej. Okay. No, ja som si myslel. Tak zakopeť. Áno. Ja som si myslel, že hen tam máme Marku, ty kokot, vieš, malá mapa pičoviny. Tak som bol taký pomýlený. What the fuck? To ty si rozjebal, či čo to? What? Neviem, či to bolo, ty kokot, ale... What the fuck? To už akože týpek rovno našiel, no? Chceš Marku, mi chceš povedať? Však si nikto nedopadol, ne? Však, ale to hen tam ďalej bude. Pri nás! What? What the fuck? Kokot, ja s tým defaultom neviem ani kokot trafiť. Ticho. O, dobre. What the fuck? Neviem, niekde ho tu počujem. Smerom na 70. Odo mňa. Ty si istý? What the fuck? OK. Koko, ale akože bieda. Lebo... Dvojka z kolby je tuto akože, ale vesta je tuto jednotková. Tri jednotkové vesty. Ale ty koko, ja mám 20 nábojov sedmičkových a 35-kových a to je všetko. Hod, granát! Či ty si zobral granáti, čo? Jednotková helma tu je. Bandaj sa hodia. Akože... Prvá výda. No dobre, asi po nich, čo? No, hej, no. A dvojková helma, dobre. Ako normálne rozmýšľam, či... Nezobrať tú Winchesterovku, dobre, asi, hej. Už sú vo vedľajšom. Jebám toto. Jop. Nevidel nás zatiaľ. Strieľame, keď ich vidíme, či nie? A tento jeden je pod nami. Jeden je originál pod nami. V L-kovej budove. Len tých dvoch tam vidím vzadu behať. Máme čo je. A do piči. V zadnej budove sú dvaja. Naľavo v zadnej. Asi postrieľajú, typujem. Ty si to pušol? Áno. Jezus. Za to. Stále je za to zadnú budovu ľavou. Minimálne jeden teda, boli tam dva. Sú asi dve. Ale, what? Bežím. Ešte druhý tam. Ja ho dokončím. Nice. Ešte druhý tam bol v tej budove, tej istej, takže... Ale kámo, nemám sa s čím healnúť, takže... Ja ti hodím, mám dva podstredy. Čakaj, keď tak sa schovaj. Tu máš toto.
To ty si hodil. Nemal peťkové náboje. Lol. Ty si fucking nigga. Tento mal 9-9 náboje, ak potrebujete. A sedmičkové. No ja tiež do piči, to sme si teda dobre zrovna vybrali. Ja idem hore. Bo ja mám len jeden zásobník v podstate tých peťkových už len, takže... Na čo som zobral dva dvojkové skópy. Oh, tuto padajú nejaké bomby. Tieto budovy si asi idem pozrieť, no... Bacha, ale tu sa niekde strieľalo, takže... Dvojková helma tu je. Pokud nič, nie sú tu náboje, fakt DPS-ko. Dobre, zoberiem si DPS-ko, jebem na to. Vyhadzujem tu peťkové náboje. To. Toto, a teda ja beriem DBS. To je ma viacej nábojov, more. Za nami. Vieš sa skovať? No, tuto ma nebudú vidieť, ale nemám sa s čím healnúť. Ja mám ešte jeden first date. Koko tu lol, jak ma vyfulautil. Čo ti je? A teraz ma nevytrafiť, tak to musel byť nejaký luck, ty koko. No. Už sú zabudovou bachariče. Hej, hej. Tuto pri mne je jeden a dvaja sú za to bližšie k vám. Lol. Hovorím. Hente na im nedal takéto, ty kokot. Jebe. A to je jedno. To je jedno. Jasné, ja si ho pozriem tiež. Však on sa nám natočil. Ne. Poď. Tak to som zvedavý, lebo ty kokot hento chčile rovno mi dal gebulu. Akože dobre, nemal som veľa ty kokos, ale... Kokot a on má 300 nábojov peťkových. What? No neviem, chlape, ja si pre istotu dám, lebo kokot jak mňa vyfulautil. Máš ty kokot. Ináč, Adam, není to náhodou tak, že keď aj má cheaty, tak mu to zameráva len tých ľudí, ktorí ho môžu ohroziť? A za to ten nevedel možno trafiť? Kapeš, prosím. Ja, že keď som bol na zemi, že má... Áno, že si noknutý, tým pádom ho neohrozuješ, tým pádom mu možno nefunguje embod na teba. Ako, a za to proste, to možné, no? Lebo vieš, keby to bolo oné, aspoň ja neviem, jak fungujú cheaty. Na túto pičovinu, ale ty kokot,
na mňa sa svičol hneď, ty kokos. A instantne tam pustil na hen takú diaľku, čo bolo tak 50-70 metrov. No však áno, mne to isté. Ja som, no, hen to... Ja som to videl. Ja som mal časový úsek akorát presne taký, že ešte teba jak nevedel dokončiť. Za to sa pýtam, že či náhodou nevieš, ak fungujú cheaty. Ne, netuším. Tak ale nie, že či náhodou oné, vieš, na Reddite, alebo niekde nebolo voľaký oný YouTube. Nie, ne, nečítal som práve, že nič také. No aj. Aj no, hej, to si pamätám. Vieš, ako proste nepotrebuješ mať aim, keď si ho vieš počkať, ak ti bude vybiehať, vieš. Alebo vieš, že tam máš bezpečno, takže môžeš bezbrane nalútiť sa rýchlejšie, vieš, a podobne. Alebo že vyskakuješ z auto, tak vieš, že proste ono je kde kade. Tak to sme sa bavili tedy ono s Borisom. Ešte jak bol doma. Nie, že ona je, že na CS-ko proste, že tam nepotrebuješ aimbota, ty kokos, proste, stačí ti wallhack. No. No, však keď sa k tomu postavíš takým štýlom, že ona je, že dajme tomu... Však ani nie, však nemusíš, však proste len sa postavíš, dajme tomu, že chcel by si nadiktovať proste, že koľko ľudí je ona, hen, dajme tomu, že si niekde mid a proste otočíš sa tak na mapu, aký by si chceli zhádzať smog proste na Bčko a nadiktuješ svojim proste, hej, že koľko ľudí tam je. Vybavená vec, ty proste nemusíš to mať non-stop zapnuté. Však tak to isto aj na načiatku, onaj. Budeš pred mnou sa robiť, že dlhšie nakupuješ a budeš pozerať, že či idú doľava, doprava a všetci sa tam môžu rozbehnúť, že ne? No jo. Tak ale koľkokrát do piči je ona, ešte nemusí sa rašovať, ty kokos. Chápeš, rozbehnete sa na jednu stranu, ty kokos, vieš, teraz kolne, že potichu. Chvíľku počká, že či sa náhodou neprezradia pičoviny, vieš, ale vieš, koľká ti sú tam, tak vieš, kedy máš zrotovať, jak sa oni hýbu, kde ho máš čakať a pičoviny. A na to ti nikto nedojde to piče, keď sa vyslovene na neho nebudeš jak kokot pozerať, jak ty jebnutý do piči, čo za 5 korún, alebo ani nie za 5 korún, za darmenko, ne, stiahnu cheaty, ulož to. Vieš. No jo. What the fuck? Mám taký pocit, ako keby som bol prepadnutý vonom do krista a... Ja ty si jen tam inde. Moc nízko som. Možno vyrastieš. Uzina s tým holom, čo ti viem.
Strašne dobre. Či nie, tak si to myslel. Také SR-ko nemáme. Čo nemáme vestu, fucking hell. Čo má koľko SR-ko chce? No inak. Mám taký pocit, že... ...neraj ty kokos, keď nájdeme auto. Ja či ani helmu nemám, nielen vesty. No, veďže šporku skoubu viem podarovať. No tak hodí sa, lebo nemám doslova, že nič. No akože není som na tom moc lepšie. Na leďu mi tu ponúka do pičkána škorpiónov a kukučení. Kompenzátor AR viem darovať. Á, tak ja. Jaj, okej. Nejaká ďaleká zbraň, to asi nehrozí. Ďaleká zbraň. Dobre, akože horšia MK so štvorkovým skoupom, ty okos. Uzi, na ktorej mám holo a nič iné. Áno. Ja mám stále jednu zbraň. Na tomto sklade, keď nič nebude, ty okos, tak... To vypadá tak výherne. Keď to všetci vyzabíjajú a nám už nič nedostane. Hej. Tak vyhráme. Vychádza hek, všetko má. Tak musím Winchesterovku ty kokot na diaľku. Trojkový batok tu je, keď chceš.
Extended AR chcete? Ne. Kalach, to není zbraň. Je tu ešte voľa čo po cestu, není. Či strovek asi 8 som už videl. Ináč potom... V niektorých týchto budovách je osmičkový skup, ale nemá to miesto. Jo, to nemám ani na čo dať. To ešte tak no, správne to je druhá vec. Čo ti jebe, ty kokot, to je možné. Da nič. Ja idem ona. Bežím. Smerzóna. Bežím. Poď snáď bude niekde nejaká zbraň, lebo čo ti jebe? Na diaľku. No kámo, ja som vymenil oné. A Scar za M. Kvôli tomu, aby som nepotreboval toľko upgradeov. Tak ja mám tiež lepšiu M-ku akože, ale tak tu asi len na blízko. Kop som tiež nevidel, akože len dvojku používam zatiaľ. Mám to kam dať. Toto vyhodí. Neviem, koľko do šestkov, takto. No, či... Nechám batovu zatiaľ, snáď niečo nájdem. Bez driverom by sa takéto nestalo. Tu je SKS. SKS-ko. Horšia M-ka. SKS-ko som počul? Áno. Tak to si dobre, mám aspoň. To je to malé pičovine. Jesus. Počkaj, tu máš ten oný AR-kový kompenzátor. Na ceste. Nebolo v tomto bielom? Ne, toto v malej pičovine. A štvorku chcete teda ešte, či? Ne, už mám šestku od Richarda. Teraz už len držák mi chýma. Ste ma opustili. Ty koko to má digitálny tachometer. Jeha. Pirec, Kalach, ale to není zdáň. Extended AR-ko. Nemôžem ho zobrať, lebo nemám miesto. Ja som vedel, že som neskôr šťastný. Si našiel ty kok. Že to počistá, ale nemám miesto, what the fuck? Ja aj toto po... Aha.
No poďme. Žádný holder. Jakože... Jakože veškerý žád. Zajímavé. Teď nič. A tu bol červený. Páno. What? Okay. Starý. Hej, hej. No. Oh, out of gas. Well, fuck me. Á, ah, tuto som zastavil pri malej búde a tam bol rovný križák. Easy. Čakal, že ma niekto zrazí už. Sú tu. Hej. Aj to sú. Oh, kokot! A ja zrovna do toho okna, kde je piču zakempený, čo ti jebe? Fucking camping shit. O, ty kokot. Než to možne, ty kokot. Hore, dole. Milión piča okien, ty kokot. A zrovna do toho, kde je kokot zakempený, musím ísť. Ide. Ty môj chuj, ty kokot. Ja mám také... Toto chce asi prestáku. No kámo, nehovor mi, ty si mu tam nabehol a ja som si prehadzoval akurát zbran do piči, som nemohol ešte strieľať, keď vybehol. Takže timing je kokot. Dobre, no. toto chce trošku prestávku. Idem si, potom sa uvidí. To piči. No jo. Ako môžem si presadať na druhé miesto, ale sa potom zjebeš. What the fuck? What the fuck?
OK. To si tie vie, akože celú dobu, ako sme lutovali. Po dvoch rokoch, keď nájdeme aspoň niečo decentné, tak také to oné. Zdajú kempery do piče. Ale zle. Ani Richard nezabil nikoho. No. To už je aká bieda. No však toto, ty kokos. Čiže ja som mal u seba oné veci na kar. Tak ja som si tiež vyskladal zrovna SKS-ko full. Isto sa potešil týpek. Hej, hej, no. A ani som z toho nestrelil. A hlavne to oné. Respektíve vôbec som si nestrelil, keď som preliezal cez okno, tak ma odjebal. To je nádherné, no. Kokotá ona, čo to bude, susedská nástenka. Prosím stených susedov, aby nebúchali WC kefovo v záchodovú misu. Ďakujem. To nemyslíte vážne, že aj búchanie kefy vám vadí. Ako viete, že to bola kefa. Prepáč, na budúce sa ani nevykakám. Hej, hej, aby si ho rozjebal. Čak, ale zase akože na druhú stranu doby, akú má on kefu nahajzol, víš, možno tie dole. Kladivo, hej. Rúčku do piči z motiky. Hej, on používa mop, ty kokot, ne, on je kefu. Mop, ty kukaj. Čo normálne, som si to predstavil, ak to umýváš chodby, vieš. Hej, hej. Tebe táto predstavivosť zibnutá. Ja čo sa toho človek nezbaví, ty kukaj. Ok, videl som auto, ale zmizlo. Asi, hej. Máme nič tam není. Poloobčanov. To tak rýchlo rozbrali. To fakt, tam je tá čierna škvrna zase. Tak je niekto je motorky asi. Ten sa vráca, ty kokos. No hýbajte na motorku teda. To je dvojková asi, čo?
Ja zase tieto brkoče mi tu jebú do huby. Ja sem dopadajú, kurva, dávaj pozor, už budú mať zbrane. Oh. Á, motorka, lol. No čak po nej idem. Poďte. Poď. Ja, ty ideš pre ňou, ja som myslel, že on doletí. Je, ja zrazu koko dve autá tuto. Mhm. Ty koko tá zóna. No, hej, hej. Pre nás. Priamo pre nás. No kámo, keď nenájdem štúdiu, hneď prvý dvoch budovách. Ešte aj oni idú. Hej, hej. Čo s tebe? Hej, hej. Čo, idú sem? Ale originál, plné rýchlosti, divios. A podľa mňa zozadu pôjdu sem. Ani neomdol sa. Sú tu. Jak si na tom? Nič. Do. No, ja? Je, hej, čak neni sú... Zatiaľ ne, ako idem opatrne, ale nepočul som zatiaľ nič. Že či ťahali až volakam dozadu, alebo ich treba ona očakávať každú chvíľu. Tak si budem spoliehať na to, že si to teda není, no. To je si myslím. Let's go medium range. Osmička, no, sa hodí. Baca štvorku tu je. Mhm, to zoberiem. Aj extended AR-kový tu je, ale už nemám miesto. Kompenzátor AR chcete? Aj tu je len.
SLR-ko tu je. DMR-ko nanestanu će, kurva. O kurva. Gdje bol te AR-kovi i oni eksterni dopići, sam mislim že ho malo, to pak. A, tu je kurva. Dobra. Viem dať čierny držiak, kompenzátor SMG, extended SMG, rovný držiak, kompenzátor AR a štvorkový skop. Kompenzátor AR. Som ani nevidel. Tak tu som teraz videl, pri tebe. To fakt dude. Osmičku si zobral? Dopredu len potrebujem tento myč, čo mi je mu ujebal. To som ti ujebal. Nič, nič. No však. Ja by som také v živote nepovedal. Ajdi po svoju motorku a jevi. Počofér, no, tak radšej so mnou, si bol bez peči. Páni, ste si vedomí, že tie mosty neprežijeme. Jakže nie. Tak poďme henten, oný skákací, či? Snaď mi udeží benzín dovtedy tentokrát.
O. Lol. Macho, aby nebol skočený už dole. Tak. Okay. No vás kde chytili tí? Išli. My sme ešte neboli na tom skokánskom a došli nám vprava. Mňa nokli v lufte, ja som dopadol na oné, na druhú stranu skokánskeho a to ma zabilo. Kurva. 24 teraz, no. O 3 viacej. To je kurva málo na mojej postavíči. Čo ti jebe? Nenecháme to tak. Jak chceš? Tak lebo čím ďalej, tým máme horšie hry. Tak. Tak teda last. Lebo mám taký divný pocit, že tie dve hry, čo sme vyhrali, čo sme pičovali, že nemáme loot a kokotiny, tak tie boli asi najlepšie oproti tomu, čo sme mali aj teraz, ty kokoče. Kompletný loot, vyupgradeovaná do piči, tam ona 24 a kokot, ani som si nevystrelil. Free film. Film. A hlavne to už sme mohli voľne tušiť, ty kokot, že toto dopadne na kokot, lebo sme boli úplne na opačnej strane mapy. Od zóny. No však, ale už sme boli skoro v zóne. Mhm, hej, hej, hej. Tak kokot, precestujeme to odtiaľto, jak piče. Kde to bolo? Sem. A tu ma zabilo. GG. A zóna bola takto, ty kokot voláko. Presne som bol takže 10 metrov do zóny. Bože, to čo sú za filmy, ty kokoči, letisko lásky. To sa znie dobre. Víš, to sú tie klasické také aka romantické filmy, kde proste ženská sa vychrápe s jedným kokotom a potom na konci filmy zistí, že proste aka miluje druhého. Ale hlavná vec, že sa s tým prvým vychrápala. Presne tak kokot, a ani raz. Výbušný koktejl. Čo sa fodá 45, ty kokot. What the fuck? Dneska ani raz nepadalo to skurvené lietadlo. A jo. Pokazili to. Zistili, že je to pičovina. Práve, že to bolo dobre, kurva, aspoň to išlo rýchlo. No, však môžeme.
Teraz palác stiahne, Godox stiahne minimálne tak 2-3 týmy. Kráľovství zombie. To znie ako... Akčný dráma, film. Fantasy, horor, thriller. Na čo sa povedal, to má 74. Dráma, horor, thriller. Okej. Okay. Auto tu je. 5? Tak sa pozri ešte raz. Koda, títo budú pritávať skoro. Dobre, nič, jeme. Ja idem dole. Dole, kam dole? Tento druhý auto som aj nevidel. Oh shit. Oh, kokot. Emil, čo lútuj, kde tam má niečo? Aha. Kujkové vesty sú tu vynáhne. Hodne. Uzina tu je. Ale toto už si vybral do piči. MK, SK, SK, tu boli dve. Aha. What the fuck? What the fuck? To sú plno 45-kových nábojov aj s Uzinou či UMP-ou. Peťkové náboje máme. Hej, ale potrebujem. Dobre, teoreticky môžeme ísť ešte teda sem. Dobre, som ho dám ti asi. Tak druhý je on, aj tuto vo veľkej. Aj tak sme ich chceli ísť na aute ďalej. Neviem tak. Síce, jak sa to podarilo, ale... Kde to mám vchod? Čo ti je? Ja, to je tá pičovina, aha. Jaká pičovina? Však tá kľúčová. Ja... A? Kľúčová pičovina. What? Aha. Hore sú dvojkové helmy. Tento rýchle prsty do piči. No čo práve. Dvojkový skop. What? Ja nemám žiadny skop. What? Jaký dvojkový skóp? Richard ti asi bude mal si chcel povedať. Ja neviem, kto bol pri mňa. Naša kná ona. Toto je na gulomet. Aj ty máš ty kakát. No čo, môžeme ísť ďalej. Oh, wait. Čo wait? Pojdeme peši, nech u nás nevedia. Á, však už utekám pri cestu do piť pre ďalšie. Prečo ideš hore?
Choď smerom do zóny, nie do ne od zóny. Dude. Tuto na ceste je oné. Dokonca dve sú tam. Ako buginy myslím. Ti mrdá. Sú dve. Nie, nie, nič ako one, len jak pridali tie spreje, ty koko, tak dali na one, na Y, akože proste, že quick one kokotinu toho spreja, alebo emote proste, že čo si použil naposledy. Jedem pre teba, ale skočíme pre tú druhú buginu. A ja mám na Y ako rozhľadanie sa. A teraz som naposledy ešte ona jen tam lobby použila, ne? Emote, kokoda, bežím, že idem sa rozhľadnúť a on začne robiť kokotinu na ona emote. Tak piči niečo. Skoro som ťa prešiel. Žiadny kartník, nič. Ja som došiel, bolo všetko zavreté. Mieli boosty tu boli. No, boost to ani moc nie, keďže mám 5 len, ale tak... Mieli tu boli nejaké... A niečo sem ide. Za mňa. Štvorka je na streche. Ani som si nešiel opravde, ale myslím, že nie. Niečo tu není. Ešte ďalší. Ďalšie auto tuším prešlo, ne? Zaujíte mi ten pičus. Aj ty ideš za mnou? Ja myslel, že s ním ideš, za to sa čakáte. Ja som videl, že ty si tu zastavil, takže ja čaká na mňa. Ja utekám a ty toko, auto ide a posunie sa ty koko ďalej, jak aby som ho nedočiahol. Auto bereme. Tak, aha. No však... Som myslel, že na troch pôjdeme, ne? Bravo. Asi skúsime prebehnúť už do zóny, nie? Či? Ja, kde je môžeš?
Pozrieme budovy. Srko hľadám. Na vylepšenie. Ďaleko. Tam je ešte jeden prezident. Vojkovisko tiež by mohlo byť. Taký zabi. Teda tu je, tak tu je. Kár, čo ti jede, tak vyhodzujem Mextany Dyer. Kit, keď si niekto. Ne. Veľmi užitočné. Len, kurva, nedostaneme sa cez ten most do piče tam, až to vidím. Ači ne. No, tuto keď začneme teraz strieľať, tak začiaľ nemeľte nejakoho. Tak ideme plávať, inak to nevidím. Mhm. To idem radšej fakt skúsiť ten most do piči, ten to čo je plné. Hlavne nám vždycky vyšlo. Ten spodok. Nie, čo je tam ten spodný. Ten by mohol byť nenápadnejší. Možno aj nie. Uvidíme za chvíľu. Je tam auto? Tam sa ona aj spawnuje. Aha. Prečo len sú hore kokoti? Dobra, toto do kopcu nedá. Potlačím ťa. Kde sú? Odtiaľ to by sme ich teoreticky. Ale nie sme zóne. No však, na čo potom vystupujete? What the fuck? Richard vystupuje. Tuto dole dedine sú, sa mi zdá. Tam, jak ne, my boli minule. Aj v tej ďalšej sú. Aj tuto sú do piči, no. Yep. A to je veľká dedina, tam sa ich mestí. Oh. Oh.
koľko to trafím. Preparkujem ďalej trošku. Mám tam skurvenú trávu do piči, tak to nevidím cesto. Ďalší je za skulou naľavo. To už ako veľkou tam naľavo? Hej, od motorky naľavo, čo bola skala, tak tam bol. Keď ma vidia asi, mám taký pocit. No okej, okay, tak očividne ma vidia, ale ja tu koda neho. Oni sú za tým kríkom. Čo je ešte viac na ľavo od skaly. What the fuck? A ja akože vidí tý pekový mňam, what the fuck? Čiže kde hovorím? A idú, za nás. LOL. Yep. Hej. Ďalší. A tento kokot tam je stále, pri stĺpe. A dal som mu, jemu. Som. Len ne, ty si mu nedal, keď on ťa nočoval, ja som mu trafil skôr. Ja, no. Ale ja som... Smoke. Ty piče, žebrák. Sorry, do piči. Jeden. Aby si skapal, ty kokot vyjebaný. Ja Richie, s ním sa nefajti, oni strelali aj cez tie oné vyjebané kríky tam, ty kokot, to neviem, že či to majú bugnuté, alebo čo, ale... Aha, tu je. 150-ka. Či aj druhý tam je. Tak sa mi zdalo, že len jeden bol aj v hentom aute. Perčo, môžeš. Mal som nejaké boosty, piču, iné. Choďte, lebo vás pojebe dlho na zlasti. Čiže som si mal pozrieť, či ono je... Dvojkový skok tady. A už ide headcut. Čak. Pred vami auto neišlo dole. Išiel. Silný skok. Čo je mu po nás? 23 ľudí žije na piči. Sorry. Nás vidia? No, vidíš ho. Za skalou ležal. Môže z druhej strany. Uteká preč.
sem do týchto nocí. Bojko a nepoškodená vesta hľadám potom. V tom sklade, jak je Richie. Aj pri mne, dobre. Cca v strede bolo. Týpek 65 nad tým skleníkom v dome, čo je. Keby sa vyťahneme, tak nás uvidia neostatní. Pozera na nás, 285. Okej. On tam má skurvený krík, ty kokos, pred očami. A aj tak ma trafí. Ja cez tie kriky ani pičo nevidím pred očami. Bacha. Stiahni ku mne. No snad to už nedohodí. Vidí ho. Hej, ale však piči. Fakr z každej strany tu bude. Čo ti jebe, to len my sme tu? Ja som si lahol, ty kokot, ja neviem na to, ja sa nezdvihnem, budem tu sonej sedieť, ty kokot, oným. Tým gulom, what? Jak? Kokočak, ležím! Môj masívny kokot asi trčí zase niekde, čo ti jebe? Videl si niekoho? Kokoti pojebaný. Pozor, hen tam ťa vidí zase z tej druhej strany. No. What the fuck? Čo ti jebe? Kokot, jak mňa vidia? Čo ti jebe? Dobre, veď to ja už nemám teda. Ale sranda, že len my existujeme. Hej. Tak ako mňa trafali kokot, aj keď som onej. Aj keď ležím. Napravo pri tej skale, potom Adam. Ešte viacej napravo, čo to chceš už moc odo mňa, chlape.
Ako pri tejto? Nie, nie, za ňou je ešte jedna. Pozor, sú tam. What? Tak dostane do hlavy kokot. Aj do piči potom si povie, že jebem na to. What? Come get some, bitch! Či tam asi odzadu uvidí. Tak mohol som sa aj nohy volať. Treba pušnúť tých, čo sú smoke, lebo hen tam máte kompletnú šporku za vami. A toto sú len pravdepodobne dvaja. Samozrejme, ty kokot. Dobre, dokončil. Už sú len tá štvorka, one, čo bola na druhej strane. Hore, hore, na kopci. Jo, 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 ty kokot. Hej, hej. Už za skalou bude. Klasika. Je to ten, čo dostal do hlavy. Mm. Zrovna vybudované. Z kaveru. Ale... Sranda, ty kokot, že všetci len nás videli, hen tam. No ináč, hen to, jak si tam bol pri tom onom kvetináči červenom, alebo čo to je no, no. V tom foliovníku, ty kokot, tak akože tam ti musela kámo. Buď noha, alebo proste, ak si sa tam vrtial, tak on ťa musel tedy trafiť, tyho, ale to pičovina. Alebo, ale... No, no, hej, ale, hej. Ale, alebo, alebo týpek mal, proste, bol hej, ale on skúšal, vieš, lebo... Prečo? Vieš. Lebo kukot, aj ležím tam do pičia, no. aj tak ma trafí piču spojebaný. Dobre, ale... Toto bolo, no.